Vážení diváci, dnešné naše vysielanie bude o nevšednom životnom výročí 100 rokov, ktorého sa dožil 16. marca 2012 pán Jozef Vincenc z ulice Fraňa Kráľa. Oslávil ich obklopený milujúcou rodinou a priateľmi. Pri tejto výnimočnej príležitosti usporiadal zbor pre občianske záležitosti slávnostný obrad, kedy mu k vzácnemu jubileu zablahoželali a obdarovali ho primátor Kamil Danko a jeho zástupkyňa inžinierka Alena Kazimírová. Prijatie uvádzala tajomnička SPOZU Jarmila Tillerová. O kultúrny program sa postarali deti zo súboru Prvosienka pri Centre voľného času a členky speváckej skupiny Prameň, ktoré si s jubilantom aj zatancovali. Možnosť pozastaviť sa a zamyslieť sa nad zmyslom života. Som rada, že v dnešný slávnostný deň máme takúto vzácnu príležitosť. Milé dámy, páni, vážení hostia, srdečne vás všetkých vítam v obradnej sieni mesta Žarnovica. Dnešné stretnutie bude trochu nezvyčajné a netradičné. Nestáva sa totiž často, aby sme v našom meste mohli pozdraviť občana, ktorý sa dožíva takého významného jubilea. Preto zvlášť srdečne vítam medzi nami nášho vzácneho jubilanta, pána Jozefa Vincenca, ktorý sa 16. marca dožil krásneho životného jubilea 100 rokov. A my si veľmi vážime, že ste prijali naše pozvanie, aby sme si pripomenuli a uctili vašu jeseň života. Sme radi, že vám vaše zdravie dovolilo, aby ste mohli prísť na toto stretnutie v sprievode vašich najbližších. Príjmite od nás kyticu uvitú z piesní a úprimných slov ako prejav lásky a obdivu k vášmu životu. Tam som sa
neúprosne plinie, uteká ako horská riava. Tu preskakuje, tu sa vinie, jak stužka biela tíško pláva. Už koľkokrát zaklopal, otváral okenice života sťa básnik, čo hľadá vodný rým, aby ten život oslávil. Čas plinie, letí jak motýl belasý, prekážku za prekážkou borí. Kreslí ti vrásky na čelo a letí, letí do dialavy. Vážený jubilant, milí príbuzní, vážení hostia. Som nesmierne rád a je mi veľkou cťou, že v tento sviatočný deň mám i ja tú čest zablahoželať vám k vášmu významnému životnému jubileu, k stým narodeninám. Nie je veľa ľudí, ktorí sa narodili na začiatku minulého storočia a v tomto oslavu výročie, akého sa dožíva len veľmi málo z nás. Mám o to väčšiu radosť, že práve v našom meste sa náš občan dožil takého krásneho a nevšedného veku. Je to významná udalosť vo vašom živote, v živote vašich príbuzných, ale aj v histórii nášho mesta. Sme radi, že ste prijali naše pozvanie, aby sme spoločne oslávili vaše životné jubileum a súčasne mali možnosť vysloviť vám obdiv a poďakovanie za skromný, ale krásny život, naplnený prácou, starostlivosťou o svojich najbližších. Včera ste otvorili jeho 100. stránku a očami, ktorých ešte ani v tejto chvíli nepohasol žiarivý lesk, s radosťou a v pomerne v dobrom zdraví vítate svoju 100. jar. Všetci radi spomíname na dávne okamihy života. A práve spomienky sa nám prihovárajú v tejto slávnostnej chvíli, aby nám pripomenuli váš bohatý, ale istotne neľahký život. V tých časoch nedostávali deti do vienka bohaté dary, ale boli obdarované len pracovitými rukami a veľkou láskou v srdci. Ťažká doba vám nedovolila ukončiť ani 5 rokov školskej dochádzky, pretože učiteľ narukoval na vojnu a druhý učiteľ neprišiel. Možno práve preto ste sa od mladosti sám snažil doplňať svoje vedomosti a záľuba v čítaní a vzdelávaní vám dostala až do dnes. Poznali ste celý prochod. Rád ste hrali divadlo, ministrovali v miestnom kostole, chodili s koledníkmi, vedeli, kto sa s kým oženil, koľko mali detí, kde mali pole, ale najradšej ste so svojimi rovesníkmi tancovali váš obľúbený valčík na miestnych tancovačkách a to všetko patrilo vašej mladosti a k vášmu životu. Ďakujeme vám za váš príkladný, čestný, skromný život a želám vám pri príležitosti vášho krásneho životného jubilea ešte veľa pekných a pokojných chvíľ prežitých v rodinnom kruhu. Veľa toho vášho príslovečného mladického elánu a chuti do života. Nech sa v zdraví a pohode môžeme s vami ešte dlhý čas stretávať pri takýchto slávnostiach, kde sa spečaťuje láska človeka k človeku. Prajem vám len to najlepšie. V rukách držím pamätnú knihu mesta Žarnovica, do ktorej zaznamenávame všetky významné udalosti. Táto oslava vašich narodenín medzi takéto udalosti patrí. Na jednom liste v tejto knihe je napísané pamätný zápis napísaný pri príležitosti životného jubilea 100 rokov pána Jozefa Vincenca v Žarnovici 16. marca 2012. Pre zachovanie spomienky na tento krásny deň, na túto krásnu oslavu, vás prosím, milý jubilán, aby ste sa nám prišli do pamätnej knihy mesta podpísať. Thank you.
Ako sa patrí, lebo 100 rokov sa neoslavuje každý deň a ja odvtedy, ako som primátorom, vždy som sa tešil na to, že konečne v Žarnovici sa niekto dožije 100 rokov a ja som veľmi rád, že dnes sme sa tu mohli spolu stretnúť aj s vašimi najbližšími a zaželať vám tie krásne slova všetky, ktoré tu boli povedané, aby sa aj naplnili. Takže, vážení hostia, na zdravie nášho jubilanta so želaním všetkého dobrého a ešte veľa, veľa krásnych a pekných slnečných dní. Vincenc sa narodil 16. marca 1912 v Prochote. Už ako 16-ročný chodil pracovať na doľňaky od jary do jesene v poľnohospodárstve.
Ako vojak slúžil v prápore pešiakov, cyklistov. Cez druhú svetovú vojnu bol zajatý a 9 mesiacov prežil v koncentračnom tábore v Nemecku. Po vojne sa oženil, išiel bývať do Dolných Hámrov a mal 3 deti. Najmladšia dcérka, ako 16-ročná, po ťažkej chorobe zomrela. Počas svojho produktívneho života pracoval na viacerých miestach. Ťažil drevo v hore, staval cesty a mosty. Nakoniec pracoval v Žarnovickej Preglejke, odkiaľ po 25 rokoch odišiel do dôchodku. Ako dôchodca kúril v Dolných Hámroch v obecnej škole a v blízkom kostole pomáhal ako kostolník. Od roku 2001 žil v Žarnovici, ale už bez manželky, ktorá ho vtedy opustila po 55 spoločných rokoch. Oddychoval, čítal o prírode, technických vynálezoch či histórii. Vlastnoručne vystruhanými vareškami a lyžicami rád potešil svojich známych. Chodil na prechádzky do blízkeho okolia, zbieral liečivé rastliny, najmä žihľavu, ktorá nesmela chýbať v jeho každodennom jedálničku a ktorej vďačil za svoju dlhovekosť. Pán Jozef Vincenc v roku 2013 zomrel. My sme ich trošku okrášlili a deti si nacvičili tanček s týmito varechami. Ale my to deti dosvičíme, však. No veď, že vedme sa.